Fotka. Hi, Fidor Kačkovia. My name is Hip-Hop-Potamus. Ešte, že tu mám veľké zásoby rimov a tukov. Ahoj, Hippo. Ale Dortka, čo to máš na tom svojom peknom líčku? No, nič. Jakže nič? No, bolí ma zub. Zub? Zúbok. Čo to je zúbok? Zúbok. Zúbok. Jaj, tíf. Prosím? No, tíf. Oj, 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 oj. Oh yeah, this is new song. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Jak to ďalej pokračuje? Ale veď ti vysvetľujem, že ma bolí ten zub. Oh, kde je Sofi, keď ju človek potrebuje? Jaj, veď ty máš veľkú pain, tak by si mala zájsť ku dentist. Kam? Ku dentist. Neviem, kto je dentist. Sofi! Hippo, veď si nechal otvorené dvere. Dortka má veľkú pain a vysvetlí jej, že by mala zájsť ku dentist. No veď vidím, že nemá veľmi dobrú náladu. No prosím ťa, tak mi vysvetli, kto je ten dentist. Môžeme sa naučiť nové anglické slovíčka. Aspoň ti trošku zbehne čas, kým pôjdeš k tomu dentistovi. Tak. Vieš, ako sa povie zub? Tooth. Výborne, Hippo. Zub sa povie tooth. Tooth. Fidorkáči, opakujte po mne. Tooth. Vieš, ono by ma ten zubok nebolel, keby som si ho umýla zubnou kevkou. No, toothbrush. Zubná kevka sa povie toothbrush. Toothbrush. Skvele. Fidorkáči, môžete to skúsiť s nami. Toothbrush. Keď vieš, ja som včera jedla veľmi veľa čokolády. Preto ma ten zúbok tak bolí. Tak. Sofi, prosím ťa, nevieš, kto je ten dentist, lebo Hippo ma za ním stále posiela a ja vôbec neviem, kam to mám ísť. Dentist je predsa zubár. Opakuj po mne. Dentist. Dentist. A teraz, Fidorkáčikovia. Dentist. Prvé slovo je umývať si zúbky. Brush teeth. Brush teeth. Výborne. Fidorkáči, opakujte po mne. Brush teeth. Toothpaste znamená zubná pasta. Aha, ako to bolo? Toothpaste. Toothpaste. Oh. Fidorkáči? Toothpaste. Zas nová pieseň. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Ale Hippo, prestaň. Tak môžeme skúsiť napríklad bolesť. Bolesť sa povie pain. No to som jej už hovoril. No veru. Skús to opakovať. Pain. Oh. A teraz Fidorkáči. Pain. Dorotka, ja si myslím, že už by si mala ísť k tomu dentistovi. Viete čo, veru, aj pôjdem, lebo ja si takto tie slovíčka potom ani nezapamätám, keď ma bolia tie zúbky. Tak zatiaľ, kamaráti. Haló, počkaj ma. Bye, bye. Dotka, čo si nezlobila?